Zdravím vás, kryptonvestori, na mojom videu, na mojom kanále Kryptonvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na môj livestream konkrétne, čiže tí, čo to pozeráte zo záznamu. Dáta môžu byť niekde úplne inde, ale aj tak na čarne budeme chodiť počas livestreamu, ale až po konci správ, čiže tí, čo nepozeráte livestreamu, určite robíte chybu. Myslím si, že dozviete sa tam dosť veľa zaujímavých vecí. Minimálne spoznáte tú úžasnú komunitu, ktorú tu máme. Zatiaľ teda nás tu sleduje, alebo teda mňa tu sleduje konkrétne 92 ľudí. Vidno, že ten market ovplyvňuje aj videnia. Je to celkovo dosť zjavné a značné, čiže poďme teda aspoň na nejaké mega dobré aj zlé správy v tomto markete. Čiže ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli na tento kanál, ktorý potrebujete tento aj druhý kanál, a dáme si aj pool nejaký, keďže ma zaujíma váš názor ohľadom tých dvoch kanálov, ktoré mám, keďže sa to celkovo rozdvojuje, alebo teda jedni s tým súhlasia, druhý s tým nesúhlasia. Poďme teda ale najprv na správy, čo nás čaká na markete, alebo teda pozrieme sa rovno teda na market, čo sa týka marketu. Market cap nám sedí na hodnote 1,9 bilióna dolárov, BTC dominancia 39,9%, čo sa týka najväčších víťazov dneška. Tak tu je EOS, hej, 11,3% progres, ktorý EOS nezažíval riadne dlhú dobu. Kusama, takisto aj Convex Finance, Algorand, Dash, Theta, alebo Terra, alebo Luna. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Ecomi, ktorí sa zosýpali 6,2%. ApeCoin, hej, zažíva takisto veľký dumping od svojho all-time high. Juno, Monero, IOTA a tak ďalej a tak ďalej. ApeCoin a ostatné coiny viete napríklad shortovať na Bybite. Link nájdete v deskripcii, alebo Linktree, alebo nejako takto sa to volá, minimálne na Twitteri, ktorý určite by ste mali sledovať. Poďme teda len tak mrknúť jedným očkom na Bitcoin. Dobre, nič sa tam nedeje, nič sa tam nemení. A poďme teda na zopár správ, zopár noviniek. Konkrétne nemáme tu žiadne cykly. Končia nám 4 cykly. Informuje práve o tom Willy Wu, kedy on si myslí v tomto danom Twitterovom poste, a ja ho tu aj zobrazím, že 4 cykly už nie sú. Nemusíme tu čakať 4 roky na to, kým budeme mať bear market a následne bull market. Tieto cykly minimálne podľa Willyho Wu končia. Hej, žiadne 4 roky, nedočkáme sa žiadného bear marketu a nedočkáme sa žiadného bull uprisingu úplne šialeného, ako si môžete všimnúť tu na podľa jeho posledného cyklu. On to nazval posledný cyklus. Neviem, či to je posledný cyklus, dúfam, že teda nie, ale celkovo mi nevadí, alebo celkovo by mi nevadilo, ak by nastala práve takáto story, kedy už nebudeme mať taký ten parabolic blow off top, hej, že vyletíme do úplných šialenstiev a následne sa zosypeme 80-90%, budeme tam rok, rok a pol, možno dva, a následne budeme čakať na to, kým sa odrazíme zase, ale že budeme mať menšie prerazy smerom hore, vyklesávania trošička menšie, následne ďalší preraz smerom hore, vyklesávania a tak ďalej a tak ďalej. Čiže dajte mi vedieť, čo si vy o to myslíte. Je toto posledný cyklus? Skončili 4 obdobia, alebo 4 ročné obdobia, 4 cykly, ktoré tu máme, štvorročný cyklus Bitcoinu, kedy sme zaznamenali blow off top a následne totálne vyklesanie marketu, alebo len sme ešte nedošli do toho daného momentu, kedy budeme mať blow off top, alebo kedy sa dostaneme na nejaké zaujímavé hodnoty a zažijeme väčšiu korekciu, hej, či sme teda v bear markete, alebo nie. Zatiaľ teda, keď ste pozerali moje video, čo som robil dnes, takéto TA-ko, zaujímavý indikátor, kedy poukazujem práve na logaritmické zobrazenie Bitcoinu, tak jednoznačne tej červenej zóny sme sa nedočkali počas toho daného cyklu, aspoň teda zatiaľ. Aj keď tu máme takéto väčšie vyklesávanie marketu a trošička nudnejší market. Čiže dúfajme, že Willy Wu sa celkovo nemýli. Celkovo myslím si, že keby prišlo otestovanie 30 000 a následné odrazenie a malo by to taký priebeh, hej, že zažili by sme, dajme tomu, 100 000, následné vyklesanie na možno 60 000 a následný ďalší progres smerom hore. Toto všetko by naznačovalo, že ten market už začína viac a viac dospievať. A čo môže práve dopomôcť tomu danému dospievaniu, je práve Wall Street, sú práve regulácie, ktoré, hej, príliš veľmi nechceme, ale je to tak, tie regulácie tu asi len teda prídu, a konkrétne rozpráva o tom Andrew Yang, čiže on je politický kandidát na prezidenta, veľmi bull friendly guy, čo sa týka krypta, hej, celkovo už dlhodobo on je známy tým, že je veľmi pro krypto a chcel by presadiť nejaké zaujímavé myšlienky, či už kryptomien Bitcoinu, alebo teda Universal Basic Income, alebo teda UBI. V rozhovore na
Decrypte povedal, že naše časy proste skončili, hej, bez regulácií to teda nebude DCčko, alebo teda celkovo Washington sa pozerá na to, na ten kryptomarket už celkovo dosť dlho a že to crypto industry zažije nejaké regulácie. Nekonkretizoval, že či by to mali byť pozitívne alebo negatívne regulácie. Ja sa dosť tých regulácií celkovo bojím. Ja som vedel proste, že prídu nejaké regulácie do toho daného marketu. Ja som bol veľmi spokojný a stále som ešte spokojný, že tie regulácie zatiaľ teda v nejakej šialenej miere neprichádzajú. Skrz toho, že máme tu aspoň nejakú takú väčšiu slobodu, myslím si, že mala by tu byť taká tá sloboda v kryptomarkete, ale proste tradičnému svetu asi teda neujdeme a len môžeme dúfať, že stále viac a viac mladých a takto kryptopozitívnych ľudí bude prichádzať na rôzne stoličky do rôznych parlamentov na celom svete a že tie kryptopravidlá alebo tie kryptoregulácie budú aspoň nejako zaujímavé, zásadné, hej, a kryptopozitívne, aj keď nie som si tým úplne na 100% nejako istý. Hlavne teda, keď sa pozriete na správy, ktoré prichádzajú z Indie. India predstavila nový návrh pre kryptomeny, kedy by zaradila alebo klasifikovala kryptomeny ako služby alebo nejaký servis. A to príliš veľmi nesúhlasí s tou myšlienkou, ktorú mala najprv India, prakticky dane pre kryptomeny v Indii by mali byť zhruba niečo okolo tých 7% a práve tento návrh zákona, alebo teda klasifikácia kryptomien ako goods and services by znamenalo, že by tam prišli dodatočné krypto poplatky z nadania. Hej? Čiže všetko by to predstavovalo alebo všetko by sa to zahrňalo do jednej a tej istej kategórie, ako je napríklad gambling alebo lotérie, čo by prakticky znamenalo 28% daň pre kryptomeny, plus keď ešte je tu taká jedna závažná klauzula a to je, že 1% z deducted at the source na každú jednu transakciu. Čiže čo to prakticky znamená, je zdaňovanie každej jednej transakcie, ktorá by sa udiala v kryptomenách, čo celkovo v niektorých článkoch, alebo teda keď som čítal viaceré veci na Twitteri, tak by to mohlo znamenať, že tie dane by sa mohli vyšplhať v Indii vďaka tejto jednej somarine, ktorá je tu dedukovaná, tak by sa mohli vyšplhať až na nejakých 60% podľa toho, koľko by ľudí robili transakcie. Čiže nie je to úplne najpozitívnejšia vec, ktorá prichádza z Indie. Myslím si, že goods and services, kryptomeny tam určite nepatria. Možno nejaké krypto spoločnosti, ale nie kryptomeny ako celok. A tu je ten najväčší problém, že veľa tých regulátorov proste nemá vôbec skúsenosti s blockchain technológiou a takisto vôbec s kryptomenami. A hej, tie dane, ono nie sú to najväčší problém. Viem, že proste nikomu sa nechce platiť určité dane, hej, to je taká normálna prirodzená vec. Mne čo najviac vadí na tých daných daniach je neplatenie tých daní, ale netransparentnosť tých daní. Toto je veľmi zlá vec. Ak chcú regulovať kryptomeny tak a chcú zdaňovať kryptomeny, nech je to zdaňované takouto crypto-friendly cestou, hej? Dobre, vypýtajte si daň, ktorú chcete, ale tá daň ostane na kryptopeňaženkách s tým, že chceme vidieť tú transparentnosť. Kde tie peniaze išli, na čo sa využili, že či to nie je len rozkrádané štátom a rozkrádané tou danou vládou, ktorá práve sedí na stoličke. Čiže toto sú také tie najväčšie problémy, ktoré mne osobne vadia, čo sa týka daní. Hej, je tá obrovská netransparentnosť a tu na to môže zmeniť práve blockchain technológia. Či sa to niekedy v živote stane, to veľmi pochybujem. Aspoň teda zatiaľ podľa toho, čo čítam tie dané správy, ani jedna krajina sa nepozerá na to, aby bola transparentná, čo sa týka svojho vlastného finančného systému, nášho finančného systému, keďže my hradíme to všetko, čo sa deje v štáte z našich vlastných daní. Austrália takisto predstavila nový návrh, kde budú meniť rôzne zákony a nový návrh, ktorý je Digital Service Act, kde táto nová legislatíva má predstaviť viacero takých tých balíkov, kde by sa mali zaoberať práve crypto custody servisom, takisto aj daňami, hej, DAO systémom a rôznymi inými crypto platformami a crypto návrhami. Zatiaľ teda nevieme, že o čom to tam bude. Prakticky to predstavili len na tej konferencii, ktorú mali v Austrálii, na
na Crypto Blockchain Week, alebo nejako takto. Je to 5-dňová konferencia, kde prišli aj zastupitelia rôznych industrí z Austrálie a tam sa vyjadrovali práve na nejaké nové balíky a na práve zregulovanie kryptomarketu, ktoré by malo byť pozitívnejšie ku kryptospoločnosťam a minimálne, že by predstavili rôzne návrhy zákonov, ktoré by mohli dotiahnuť a vytvoriť práve z Austrálie nejaký crypto hub. Že by viaceré spoločnosti by sa mohli pozerať na to, že tam majú čisté a jasné pravidlá, že toto môžete, toto nemôžete, tak sa to zdaňuje. Čo sa týka DAO, čo sa týka NFT-čov, všetko by tam malo byť zahrnuté, čiže uvidíme, že či to teda ako to tam bude napísané, keďže zatiaľ teda bolo o tom iba informované na tej danej konferencii a zatiaľ nejaké čisté dáta ohľadom toho nemáme. Najhoršie pri tých schvaľovaní a pri tých takých balíkoch je, že oni tam zahrnú také x kvantum sprostosti, x kvantum takých tých language, hej, alebo nezrozumiteľný, nie presne popísaný zákon, ktorý prakticky môže nakoniec v konečnom dôsledku aj ohroziť práve kryptomeny. Čiže uvidíme, že ako to tam dopadne, ja dúfam, že pozitívne celkovo tento návrh zákona by mal prísť, by mal byť predstavený v nejakom plnom znení už do konca roku 2022, čiže tento rok sa môžeme tešiť v úvodzovkách, neviem či tešiť, dúfajme, že teda tešiť na nejaké regulácie, čo sa týka Austrálie. V Austrálii vďaka tejto danej konferencii viacero zastupiteľov napríklad z Visa, Marquire, Commonwealth Banky, takisto aj JP Morgan povedali tí zastupiteľia, že viacero ľudí, ktorí sú prakticky ich klientami, chcú a očakávajú, alebo teda očakávali viac krypto servisov, hej, viac krypto služieb od týchto daných spoločností vďaka tomu Blockchain Australia Weeku, ktorý sa konal prakticky v Sydney. Čiže je minimálne vidno to, že je obrovský záujem klientov z rôznych sektorov, či už bankového sektoru, alebo čisto obyčajných normálnych ľudí, je tu predsa len stále zvýšený záujem o kryptomeny, aj napriek tomu, že tu máme takúto už ani nie uhorkovú sezónu, ale takú nejakú sezónu. Čiže toto je minimálne dobré, že Austrália a austrálski občania sa takisto pozerajú na investovanie do kryptomien. Myslím si, že úplne najideálnejšiu voľbu by bolo, ak by sa nepozerali na investovanie do kryptomien cez ich banky, hej, ale skôr, aby si to riešili prakticky sami, aby mali pod kontrolou svoje vlastné peniaze a privátne kľúče, ale dúfajme, že sa to postupne začne meniť. Minimálne, myslím si, že taký ten vstup, hej, začiatočný vstup, nie je dôležité, že ako vstúpia, hlavne, aby teda vstúpili a zdokonalovali sa v tom danom systéme, aby vedeli vlastne, do čoho oni investujú. K čomu dúfam, že dopomôže aj takisto aj FTX. FTX, veľmi populárna burza, stáva sa jednou z tých najväčších burz po Binance, tak práve ich CEO oznámil, že sú pripravení na Austráliu, kde oni aj vystupovali, alebo teda FTX aj vystupovalo na tej konferencii. Dúfajme, že práve takéto spoločnosti sa budú pozerať na to, aby dopomohli rôznym vládam a štátom s nejakými kryptoreguláciami. A len dúfam, že sa budú pozerať na to, aby to boli krypto pro zákony a regulácie, nie aby to boli regulácie, ktoré budú pasovať skôr biznisu ako napríklad FTX. Čiže dúfam, že FTX pôjde tou cestou crypto-friendly, hej, že skôr chceme regulácie, aby boli zamerané na krypto, nie na to, aby naša spoločnosť na tom profitovala čo najviac. Čiže ja len dúfam, že tieto spoločnosti budú dopomáhať k tomu, aby do kryptosektoru prišli pozitívne regulácie, ktoré tu proste prídu. Hej. Nie sme z toho happy nikto, ale proste môžeme to očakávať. Ďalšou vecou a takou tou najväčšou vecou dnes, takou, neviem či potvrdenou, neviem či to chcem už zavolať, že je to potvrdená správa alebo nepotvrdená správa, aj keď tento článok minimálne o tom naznačuje. Honduras by mal byť druhou krajinou, ktorá oficiálne zlegalizuje Bitcoin ako legal tender, čiže legálne platidlo už nebude uznané ako Bitcoin ako legálne platidlo nebude uznané už len v Salvadore, ale takisto aj v Honduras.
rase a informuje o tom ich prezidentka. Hej, prezidentka krajiny Honduras Chiamara Castro tá reportovala, že proste nemôžu zaostávať za ekonomikou a takisto aj, že musia ujsť, konkrétne tu na to je preložené v nemeckom článku, ja som si to musel len prekladať cez prekladač, keďže nie som príliš veľký fanda, alebo teda neviem nemčinu vôbec. Nesmieme dovoliť, aby bol Salvador jedinou krajinou, ktorá uniká z dolárovej hegemónie, a takisto ešte potom dodala táto daná prezidentka Hondurasu, že Honduras má právo rozvíjať sa smerom k prvému svetu. Čiže práve k tým krajinám, hej, ako je Amerika a ostatné krajiny, aby teda zlepšili svoju ekonomiku, ktorá a práve ten Bitcoin, hej, to, že zlegalizujú Bitcoin, by prakticky mohlo dopomôcť Hondurasu, aby prilákali nových klientov, celkovo aby rozvinuli nejaký svoj turizmus, čiže pol roka potom, čo bol Bitcoin prvýkrát vyhlásený za základné platidlo, teraz nasleduje ďalšia krajina Strednej Ameriky. Honduras vyhlasuje Bitcoin za oficiálny platobný prostriedok a informuje o tom práve ich prezidentka, čiže dúfam, že je to pravda. Táto krajina proste nie je úplne najväčšou krajinou, ani najbohatšou krajinou, čo sa týka Ameriky, ale je tam, alebo teda žije tam 9,9 milióna obyvateľov, čiže celkové dobré, hej, dobré veľká krajina, je prakticky susedom Salvadoru, čiže o tom celkovo informoval aj Max Kaiser ešte tohto roku, alebo teda minulého roku na začiatku, že proste Salvador nebude poslednou ani jedinou krajinou, ktorá implementuje Bitcoin ako legálne platidlo, a zrazu tweetuje práve tento daný tweet, že Honduras, hey, it's happening. Čiže vidno, že a celkovo aj Bukele, alebo teda prezident Bukele Salvadoru, ten sa vyjadril, že oni majú, a takisto aj Max Kaiser, že oni majú informácie o tom, že ďalšia krajina plánuje spraviť z Bitcoinu legálne platidlo, a vyzerá to tak, že proste bude to Honduras, čiže ak vám chýba nejaká Bitcoin Beach, tak tá je prakticky v Salvadore a možno teda bude aj v Hondurase. Majú svoje more? Majú svoje more. Čiže nech sa páči všetci do Hondurasu. Uvidíme, že či niekto vyskúša a ako to tam vlastne bude s tým Bitcoinom a legálnym platidlom, že či príjmu takéto zákony, ako je napríklad v Salvadore. Čiže veľké prekvapenie, veľká vec. Nikto o tom ešte neinformoval, čo je prakticky už stará správa, keďže to prišlo pred dvoma dňami od Maxa Kaisera a teraz prišlo prakticky ten, alebo včera prišiel prakticky ten oficiálny post. Čiže na tomto kanáli máte najčerstvejšie informácie. Nikde inde takéto informácie nezískate, čiže určite lajkujte, šerujte, zdieľajte toto video a poďme teda na ďalšie správy, čo sa týka Európy. Ak by vám chýbal nejaký Bitcoin safe haven krajina, keďže hej, u nás to je také, aké to je, v Čechách to takisto lepšie nie je, čiže ak sa pozeráte na nejaké crypto-friendly zatiaľ teda krajinu, tak určite sa pozrite na Portugalsko. Tu je aj story jednej Ukrajinky, Maria Jarocka, a tá prakticky vysvetľuje jej story, kedy uteká z Ukrajiny práve do Portugalska, a má to aj svoj dôvod, prečo tam ľudia utekajú, a hlavne tí, čo sú crypto-friendly, čiže nemusíte utekať do Hondurasu, nemusíte utekať do, alebo teda utekať cestovať do Hondurasu alebo do Salvadoru, ale stačí vám si pozrieť krásnu krajinu Portugalsko, kde majú takisto more, síce je chladnejšie, ale je tam veľa výhod pre krypto nadšencov. Prakticky vám tam stačí len také menšie info, hej, stačí vám tam byť poloroka na to, aby ste dostali ich občianstvo. Čiže toľko k tomu. Poďme teda na ďalšie správy, na ďalšie vynikajúce správy. Máme tu konečne UFC fightera, ktorý sa rozhodol, že bude brať výplatu nielen za jeden zápas, ako to bolo pri ďalšom zápasníkovi, ale máme tu konkrétne jedného týpka, ktorý sa volá, ktorý je v top 8, hej, ratingu vo flyweight kategórii v UFCčku, Mateusz Nikolaou, je to z Latinskej Ameriky, on pôsobí, alebo prichádza z Latinskej Ameriky,
a rozhodol sa, že bude brať za svoje zápasy výplatu práve v Bitcoine a neuveríte, čo napísal. Hej, kvôli čomu on chce brať výplatu, ja si to preložím. Som športovec, tvrdo pracujem, aby som si zarobil na svoje živobytie. Hej, UFCčko nie je asi najľahšie zárobok, čo sa týka jednak aj tela, aj toho, že koľko tam môžete fungovať práve v tomto danom sektore. Celkovo UFCčko je, mám taký pocit, že šport nie že pre mladých, ale dlho tam teda nebudete. Sú niektorí fighteri, ktorí sú tam 5-10 rokov max, by som teda povedal, a práve takáto príprava, vďaka čomu si môžu brať výplatu v Bitcoine, ich môže odštartovať alebo môže im odštartovať aj ďalšiu kariéru a ďalšiu budúcnosť, ale tento týpek sa na to tak nepozerá. On prakticky chce výplatu v Bitcoine vďaka rastúcej inflácii, ktorej sa obáva, čiže vynikajúca vec, že bude brať výplatu práve cez spoločnosť Bitwage, čiže veľmi triezve a veľmi dobré uvažovanie práve tohto daného Brazílčana. Vidím to celkovo pozitívne, je celkovo dobré vidieť, že aj UFC sa uzapojilo, alebo teda konkrétne jeden fighter, a dúfajme, že pritiahne ďalších ľudí do kryptosektoru, a to, že by si mohli brať výplatu. Čo sa mňa osobne týka, ja by som s radosťou bral výplatu v Bitcoine. Ja celkovo aj odporúčam ľuďom, že nech sa pozrú na tú Bitwage, alebo teda keď chcete brať výplatu, hej, môžete to spraviť úplne jednoducho, dostanete výplatu, pretransferujete to čas do Bitcoinu. Ja neviem, či som celkovo, hej, že by som bral kompletne všetku výplatu v Bitcoine, a to minimálne skrz toho, že ja nechcem mať Bitcoin na to, aby som ho utrácal, ale na to, aby som ho hodloval do budúcna, tak ako tento pán konkrétne sa pozerá na to, že aká je obrovská devalvácia, alebo teda inflácia jeho meny, a preto myslím si, že táto investícia do Bitcoinu, alebo teda branie výplaty v Bitcoine, môže byť správna cesta do budúcna. Čiže ja skôr som za to, nech si to každý vyskúša, a bolo by úplne ideálne, keby každá jedna krajina, každá jedna spoločnosť ponúkala to, že hej, chceš si brať výplatu, alebo chceš si šetriť na dôchodov v Bitcoine, odobrieme ti z tvojej výplaty 1%. 5%, úplne by to stačilo na to, aby si mal aspoň nejakú možnosť a perspektívu toho, že budeš mať na dôchodok, alebo budeš mať v dôchodku nejaké zaujímavé korunky, keďže keď to sporíte, alebo keď prakticky odvádzate daň štátu a dávate si to do nejakého zaujímavého v úvodzovkách pilieru, tak prakticky tam vám to stále zasahuje práve tá inflácia dosť katastrofálne, čiže vy nedostanete na, alebo teda my celkovo nedostaneme na dôchodku vôbec žiadne peniaze, čo sa budú dať použiť na to, aby sme si žili normálny dôchodok. Hej? Čiže toto je vynikajúca, obrovská správa. Myslím si, že spolu so správou z Hondurasu sú tu úplne vynikajúce správy. A ešte jedny také, hej, keďže sme tu mali málo negatíva, mám taký pocit dneska, tak hej, žiadne prekvapenie, SEC oddialuje spotové Bitcoin ETF-ko dvoch spoločností, a to konkrétne Wisdom Tree a takisto aj One River. Čiže aspoň to nezrušili, len to odložili do 3. apríla a 15. mája. Wisdom Tree, hej, tam sa bude SEC rozhodovať do 15. mája alebo 15. mája, a One River návrh ten bol odložený do 3. apríla. Ani jeden dátum neočakávam, že bude schválený. Čiže úplne jedno je, že to predĺžili. Proste Gary Gensler, hej, ten je veľký kryptopriaznivec, alebo teda bol veľký kryptopriaznivec, rozumie kryptomenám, no hej, na stoličke SEC teda veľa vody nenamútil, čo sa týka pro kryptoveci. Dobre, a jedna z tých posledných negatívnych správ, Nidic, BlockFi, Panthera a Circle mali uložené, alebo teda ako viete, sú to centralizované spoločnosti, ktoré prakticky rieši nejaké veci, hej, služby, čo sa týka krypta. Nebudeme tu teraz tu konkretizovať. Musíte si spraviť na každej jednej centralizovanej, skoro každej jednej centralizovanej burze alebo platforme alebo takýchto služieb, alebo teda spoločnosti, ktoré ponúkajú určité služby, musíte si spraviť KYC, a to KYC proste je niekde uložené poväčšine na centralizovaných serveroch, napríklad na HubSpot, ktorý bol hacknutý, a vyzerá to tak, že aj
tí CEO alebo tí típci, hej, tí šéfovia z HubSpotu sa vyjadrili, že proste tento útok bol čisto a čisto zameraný na dáta pre kryptospoločnosti. Čiže ak náhodou máte niekde nejaký vytvorený účet v Nidiku alebo Pantere alebo BlockFi, skôr sa teda zameriame na BlockFi, keďže tam viacero ľudí môže mať niečo, tak hej, proste boli vám bričnuté e-mailový účet, takisto aj mená a priezviská, telefónne čísla, čiže všetko treba pomeniť. Minimálne na každej jednej platforme, kde máte nejaký, máte hodený svoj e-mail účet, najlepšie hej, pomeniť zase tie e-mail účty alebo minimálne hesla a zabezpečiť to nejakým novým telefónnym číslom, kde budete mať two-factor authorization, čiže hej, no celkovo takáto katastrofa sa zase udiala. Čuduj sa svete, prečo kryptopriaznivci nemajú radi centralizované spoločnosti a celkovo centralizované servere sú celé zlé. Práve takéto spoločnosti, ktoré sa pozerajú na krypto, by mali hľadať nejakú cestu práve k blockchain technológie a k decentralizácii, minimálne čo sa týka využitia nejakej blockchain technológie na práve takéto veci, na KYC, čo je achillová päta kompletne všetkého, nielen krypta, ale celkovo kompletne všetkého. Toto by boli správy na dnes, ja sa s vami lúčim, prajem vám pekný deň a pekný večer. Čaute.